What's up? Vítam ťa pri druhom dni našej OFM Challenge, AI OFM Challenge. Dneska máme na pláne, aby sme išli step by step ako úplní začiatočníci. Tak vám ukážem náš to-do list na dneska. Náš to-do list na dneska začať skonfigurovať a pôjdeme ešte do gymu, keďže je to potreba, aby sme sa zlepšovali. Treba na sebe makať, lebo peniaze sú nám ku kokotu, keď vyzeráme hrozne. A začneme s Config.ui, pozrieme tutoriály, pomaličky sa s ním naučíme a ja sa vám priebežne budem ozývať počas toho, jak to budem kúkať, jak sa budem k tomu učiť. Dáme si z toho nejaký výsledok, čo sa vlastne udialo dneska a ideme sa vrhnúť do roboty, spravíme si kávu, lebo kofeín nám pomáha rozmýšľať a je prospešný pre naše telo. I wanna dance in the lights. I wanna rock your body. I wanna go for a ride. Up in the music and rock your body. I wanna dance in the lights. I wanna rock your body. I wanna go for a ride. Up in the music and rock your body. Rock your body. Nedokážem pochopiť jednu vec, jak niekto proste dokáže si povedať a byť spokojný s tým, že má minimum. Keď máš niekoľko príležitostí v tomto svete proste zarobiť poriadne peniaze, nemusí to byť internetom, môžeš začať hoci ako podnikať. Proste musíš riskovať v tomto živote. A stále nedokážem proste pochopiť, jak niekto si povie, že OK, dokončil som školu, neviem čo so životom, idem do roboty. Ešte pochopím, keď ten človek proste tie peniaze bude investovať, ale väčšina ich rozjebáva na kokotiny. A to je ako pre mňa nepochopiteľné, že chceš žiť od výplaty do výplaty. Takže ideme naspäť do práce. Mal som teraz taký krátky call s klientom. Preberali sme v podstate, že ako mu pomôcť. A ideme ďalej sa učiť. Config.ui, nájsť si najlepší workspace pre nás, aby sme generovali čo najlepšie, najviac realistické modelky na celom trhu. Takže back to the fucking work. OK, ideme do gymu. Nech to ešte dneska stihneme. Robota nás stále čaká. Robote sa nevyhneme. Ani nechceme sa vyhnúť. Ideme odcvičiť, dneska máme chrbát. Možno dáme aj bicák, uvidíme, ale asi skôr iba ten chrbát. Tak, ideme cvičiť. Už sa nachádzam doma. Akurát som sa navečeral. Mal som miešané vajíčka, k tomu tu nejak 185 gramový a ešte tu pijem teraz svoj proťačik. Ideme naspäť do roboty. Pomaličky už viem basics v Config.ui. To znamená, že dneska sa iba naučíme tie basics, lebo nechce sa mi nocovať. Akože mohol by som, ale viem, že tam nebudem tak produktívny v noci, ako by som bol cez deň, lebo budem vyčerpaný. Takže naučím sa iba basics, teda sa ich doučím. A to bude asi dnešný koniec potom toho videa. Ešte tam jeden lookup, čo sme sa naučili dneska. Klasicky poviem veci, čo sme sa naučili. A to bude všetko dneska. Zajtra začneme pomaličky creation.
a uvidíme, kam sa až dostaneme a kedy príde prvý sale s našou modelkou. Je 23.54, ja som dopozeral Basics. Dnešná rekapitulácia. Naučili sme sa v podstate, čo znamenajú všetky veci v Configure, jak sa to ovláda. Zajtrajší plán máme vygenerovať prvú fotku, postupne začať učiť loru a pomaličky sa dostať k tomu, aby sme dokázali fungovať s modelkou na Fanview. Neviem, čo ešte viac k tomu povedať. Dneska to bol zaujímavý deň. Som rád, že som sa vrhol na túto cestu a že túto cestu môžete sledovať so mnou. Teda vy ju môžete sledovať a ja ju tvorím, aby ste sa priučili. Do komentárov som dostal zaujímavé veci, napríklad, že dobrý feedback som dostal na to, že to bolo prvé video, čo som rád. A ďakujem vám, že ma sledujete a vidíme sa zajtra. Čaute.